Katalína Rivas, Ján Pavol II pri tróne. Už dávno predtým, ako sa začali videnia, ktoré som vložila do tejto knižky, pán mi dovolil zakúsiť niečo veľmi krásne. V minulosti to zažilo len veľmi málo ľudí. Chce, aby som tento zážitok zapísala. Ja ho poslúcham, lebo viem, že Ježiš má špeciálny dôvod, keď ma o to žiada. Skoro ráno 3. apríla 2005, krátko po oznámení smrti jeho svätosti Jána Pavla II, veľmi ťažko opisujem emócie, ktoré mi ovládli srdce. Pred Najsvätejšou sviatosťou som sa modlila všetky desiatky rúženca. Keď som sa chcela modliť na úmysly Svätého Otca, odpadla som. Cítila som bolestnú stratu, ktorú prežívali milióny katolíkov. Tento pocit som mala niekoľko ďalších dní, pokým nezvolili jeho sviatosť Benedikta XVI. Vždy, keď som sa modlila rúženec, hovorila som: Môj Bože, nemáme sa za koho modliť. A viem, že na to je veľa odpovedí, ale takto som to cítila. Veľmi som plakala. Pred necelými 2 mesiacmi ma opustil duchovný vodca, ktorý sa v poslušnosti musel podriadiť svojmu novému zaradeniu. Viedol ma viac než 8 rokov a teraz zomrel aj náš duchovný otec, ktorého som mala veľmi rada. Hľadela som na Ježiša. Prosila som ho o súcit s týmto pocitom osamelosti, pre ten pocit, že som na lane, ktoré sa nebezpečne hojdá, pretože diabol prinášal veľký vietor a špinu. Prešlo niekoľko hodín. Už bolo ráno, keď som takmer dokončila modlitby a uvidela som, že zadná stena kaplnky zmizla a ľavá strana bola osvietená. Priťahovalo mi to oči. Bola to Panna Mária oblečená v bielom. Mala dlhý, nebovo-belasý závoj a zlatú korunu s mnohými svetlami, ktoré žiarili ako diamanty. Pôsobila krásne a vznešenie. Mala svoju charakteristickú dôstojnosť. Usmievala sa a kým hľadela na jednu stranu, nežne mi povedala: Dcéra, neplač. Môj milovaný syn je už so mnou. Niekoľko krokov za ňou bolo tiež osvietené miesto. Uvidela som Svätého Otca Jána Pavla II. Bol spriamený a o dosť mladší. Vyzeral ako 15 alebo 20 rokov pred smrťou. Mal oblečenú bielu tuniku s kapucňou. Pod ňou, asi vo výške pása, sa objavilo niečo ako zlatý pás. Tvár mu zalievalo svetlo. Usmieval sa a bol veľmi šťastný. Toto videnie zmizlo a mne ostal pocit veľmi veľkého šťastia a obrovského pokoja. Keď som sa opäť pozrela na Ježiša v Eucharistii predo mnou, poďakovala som mu z celého srdca za tento obrovský dar. Som presvedčená, že ak ešte stále máme bratov a sestry, ktorí opúšťajú cirkev, je to preto, lebo im nesvedčíme. A nemôžeme byť svedkami, ak nepoznáme zmysel hlbokej lásky Ježiša, ktorý sa znížil na našu úbohú ľudskú prirodzenosť, aby sa dával ako duchovný pokrm a žil s nami vo Svätej Eucharistii.
Nie je potrebné čítať veľké traktáty, hoci by to bolo ideálne pre každého kresťana, ale eucharistický odkaz, ktorý nám zanechal Ján Pavol II., tento má obrovskú hodnotu. A potom sme dokonca dostali dar, ktorý Ježiš dovolil. Dar v jeho nástupcovi, pápežovi Benediktovi XVI., ktorý je mužom so srdcom i mysľou, hlboko zakorenenými v Eucharistii. Stačí si prečítať niečo, čo bolo napísané alebo povedané o tejto úžasnej a jedinečnej sviatosti. Stačí študovať Božie slovo a pravidelne pár minút meditovať v Božej prítomnosti, aby sme spoznali, čo znamená žiť pri Bohu, ktorý sa na vás zblízka pozerá, počúva vás, hovorí s vami, boskáva vás, zutiera vám slzy a smeje sa s vami v šťastných chvíľach. Vedzme, ako zareagovať a bežať k nemu skôr, než bude neskoro. Máme len jeden život a nie je to skúška pred divadelným predstavením. Je to jediné divadelné predstavenie, ktoré bude pokračovať vo večnom živote. Milovaní bratia a sestry, prišiel čas rozlúčiť sa. Chcem, aby ste vedeli, že existuje eucharistické spoločenstvo, ktoré sa bude za vás modliť, za každého z vás, za každého, kto počúva tieto slová, alebo za každého čitateľa tejto knihy. Len vďaka týmto stretnutiam s Pánom sa zrodil inštitút zasveteného života, ktorý sa modlí, aby sa všetky tieto svedectvá spojili s mnohými inými svedectvami o svetom živote na Božiu slávu a pre dobro našej cirkvi. Chcem sa s vami rozlúčiť modlitbou človeka, ktorý znášal každé utrpenie a vyšiel z neho posilnený a víťazný. Jeho sila sa rodila pred svetostánkom, pred láskavou ochranou Panny Márie, kráčal na kríž, pričom viedol celý Boží ľud ako dobrý pastier. Pre Boha a nebo neexistuje čas alebo vzdialenosť. Preto vás pozývam, aby ste si v tejto chvíli uvedomili prítomnosť Ježiša a Jana Pavla II. Modlíme sa spoločne túto modlitbu. Boh vie, že to bude v plnom spoločenstve. Je to modlitba Božieho služobníka, blahoslaveného Jana Pavla II.